Tak čo, Peťo, čo si našiel v lese? Čo robíš? Povedz divákom. Jaj. No, našiel som... Tá kopec blbosti. Tá akože... Máme tu tášky. Také tu. Tá... Zbierame odpad, že by sme vyčistili les. Prečo nie? Urobíme niečo dobré pre Slovensko, nie? Pre našu krajinu. Aha, tu koľko toho je. Tak koľko máme vrec? Ešte 4 máme, či koľko? Ešte zo 10 máme. No, to nás zbierame, odnesieme do koša, nie? To nie sme. Tak, Nie sme. David, prečo toto vlastne ľudia robia? Neviem. Vysvetli mi to. Je na to nejaká rozumná odpoveď, alebo... Kamaráti napíšla do komentov, že prečo to ľudia robia. Prečo? Prečo si takto ničíme svoje vlastné prostredie životné a jedinú planétu, ktorú máme, tak... Tu náš vlastný les, to je Rimánska Sobota, krásny les. No nič, poďme to zbierať. Podržíš na sekundu. Ukážeme divákom, že keď každý divák vezme taktú jednu tašku čiernu cez víkend do lesa, pozbiera, tak budú čisté les, nie? Stačí, keď každý urobí maličkosť. A raz za čas, ako napríklad David bol 3 mesiace v Kolumbii, tam oddychoval, balil kočky, vyvaloval sa na pláži a teraz napríklad v Rimavskej Sobote zbiera v lese odpad. Robí niečo pre túto planetu. Pomôžem. Takže David si aj dopraje, ale na druhej strane aj pomáha. To je taká tá rovnováha. Dobre kamaráti, tak bez zbytočných rečí ideme do práce. Maj sa pekne a nech sa darí. Zdar čistej prírode.